Dobrý deň, dámy a páni. Ozývam sa vám malebného mestečka Turany na cyklozastávke Černík. Tak máme informácie o meste Turany, tak máme mapku Turiana okolia. Tak, po dlhom čase som osedlal môjho dvojkolesového tátoša a môj bicykel a ideme, tak máme, že tu sme v Turany Černík na cyklozastávke, môžeme ísť do Nolčova, Turčianskej Šťavničky alebo do Sučian alebo do Nolčova. Ja idem popri Krpelianskom kanáli do Sučian alebo smer Sučany, uvidíme koľko budem vládať. To je môj bike. Keby ste išli takto hore, tak je Kánovo a v Kánove organizujeme Turany MT Bike Cup alebo Kánovo MT Bike Cup. Moja SF grupe ako CEO SF grupe sa snažím podporovať mladých cyklistov s tým, že zafinancujem ako občerstvenie v Turany MT Bike Cupe. A chcel by som aj viacej robiť pre cyklistov, keď budem ako CEO mať aj zarábajúcu skupinu, zatiaľ je to neziskový projekt, aj tak podporujem zo svojho malého platu alebo zo svojho malého príjmu, ale chcem niečo robiť pre toto mestečko, chcem niečo robiť tunak, tak investujem aj z malých peňazí. Takže dneska takto na bicykli po dlhom čase a Kánovo MT Bike Cup by som chcel organizovať tento rok. Turany MT Bike Cup. Mám ešte z minulého roku medaile aj diplomy, lebo boli iba mladí účastníci, mladší. Uvidíme, možno dokúpim ešte diplomy aj pre mladších, čo som minulé rozdal na zlatú medailu. Uvidíme, ako ja budem na tom aj finančne. Neviem, ako budem na tom finančne, keď už nechodím do práce. Už som iba invalidný dôchodca, poberám invalidný dôchodok zo Slovenska, z Českej republiky. Aj tak chcem podporovať. Vytvoril som vlastnú značku Turianske knieža. Za chvíľočku, za 2 týždne by mali byť hotové plechovky. Budem ich propagovať, moju značku Turianske knieža. Takže ešte vám narobím dneska fotky. Aj chcem ísť ku Ontáriu, aj smer Sučany. Tak vám prajem pekný deň. Dovidenia.